No, takže čauči pri tutoriále. Vlastne v tutoriále, v ktorom si ukážeme, ako sa dostať do zložky z Minecraftu, čo už asi každý vie, že áno. Dáme si štart, spustiť, percento, app data, percento. No, dáme OK, alebo otvoriť, alebo neviem, čo tam máte. Application data, dajme si .minecraft, alebo neviem, čo tam vy máte, ako to máte. A ste v tej zložke. Práve sú asi mapy, texture pack. Ale to je asi tak všetko, čo by som vám v tomto tutoriále ukázal, ktorý je teda, že fakt krátky, že áno, pretože toto je taký návod. A nič, tak to je asi všetko. Čau.